V elegantnom hliníkovom kufríku je dodávaná baterka Olight SR51 Intimidator. Baterka Olight SR51 je najmenšia z rodiny Olight SR, čiže Search and Rescue, čiže batériek určených na vyhľadávacie a záchranné operácie. Súčasťou dodávky je manuál, súčasťou dodávky je takisto púzdro, v ktorom možno baterku prenášať na opasku, nástavec na CR123, akumulátory, respektívne 3V litiové batérie, ktorými sa napája 6. Takisto je tu sada okrúžkov náhradná a šnúrka na opasok. Súčasťou výbavy je takisto difúzer, ktorý sa nasadí na baterku a spôsobí rozšírenie svetelného lúča, čo je vynikajúce na svietenie do blízka. Poďme k samotnej baterke. Baterka je napíjaná, okrem teda, ako som už spomínal, 3V batérií typu CR123, môže byť napájaná 218 650 akumulátormi litium-ionovými. Táto baterka je osadená diodou Cree XML a má veľmi hlboký reflektor typu pomarančová kôra, vďaka ktorému má na najvyšší režim dosvit 400 až do 500 metrov. Osadená je takisto nerezovým prstencom na čele baterky, čím je baterka chránená proti poškodeniu a zároveň ju možno použiť aj v prípade obrany ako úderový prstenec. Baterka sa vynikajúco drží v ruke, pretože má veľmi dobré vrúbkovanie, čiže nešmýka sa ani keď má človek ruku mokrú, spotenú alebo zablatenú. Ovládanie je skutočne tiež veľmi intuitívne a jednoduché. Pomocou tohto modrého tlačidla sa baterka zapne a prepínajú sa režimy podržaním tlačidla na nízky alebo vysoký. Baterka si pamätá posledný režim, ktorom bola vypnutá, a v ňom sa opätovne zapne. Na vysoký režim, ktorý je 900 lumenov, vydrží baterka svietiť približne 1,3 hodiny. Na nízky režim vydrží svietiť na tých 250 lumenov 8,3 hodiny. Dvojitým stlačením rýchlym za sebou sa zapne stroboskop. Baterka má aj tú vzácnu funkciu výhodnú, že sa dá zablokovať proti náhodnému zapnutiu pri transporte, a to tak, že prepneme 3-krát za sebou vysoký a nízky režim podržaním tlačidla a následne sa baterka vypne. Náhodným stlačením tlačidla sa baterka sama nezapne, môže sa stlačiť zapnúť jedine tak, že 3-krát za sebou rýchlo stlačím tlačidlo. Čiže týmto možno baterku zabezpečiť proti náhodnému zapnutiu počas transportu. Táto baterka má hmotnosť prázdna 372 gramov, s 2 litium-ionovými akumulátormi má hmotnosť 460 gramov. Čiže baterka je na jednej strane vysokovýkonná, pritom je odolná, robustná, spoľahlivá a pri relatívne malej hmotnosti vám poskytne skutočne vysokovýkonný svetelný zdroj, ktorý je možné použiť nielen na záchranné a vyhľadávacie operácie, ale takisto na pobyty v prírode, na kempovanie, na turistiku a na iné aktivity, pri ktorých potrebujete relatívne kompaktný, ale pritom výkonný zdroj svetla. Baterka Olight SR51 je dostupná na našom internetovom obchode na stránke www.fulgur.sk.